Nie je hercom, má rakúsky prízvuk a napriek tomu dostal úlohu v seriáli Nový život. Tomáš Kamenár si to užíva, no čo si o to myslí jeho seriálová partnerka? Hlavné je, že už to obidvaja cítime rovnako. Lucia, ty chceš dieťa? Samozrejme. Najprv to mali byť iba tri časti. Potom sa to nejak zahrali a potom sa ma pýtali, že či by som si vedel predstaviť ešte trošku viacej. A tak postava, ktorú stvárňuje Tomáš Kamenár, nás bude nakoniec sprevádzať celým seriálom. Ja som Ewald Schnitzel. Rakúsko-Slovák, ktorý nevie veľmi dobre po slovensky. To v podstate Tomáš ani hrať nemusí. Ja som futbalistový tréner. Žien. Herečka Helena Krajčijová je v prvých častiach nielen jeho futbalovou zverenkyňou, ale aj frajerkou. Tomáš priznáva, že sa od nej veľmi veľa naučil. Ako ona plakala, to sa ma tak dotklo, že aj ja som začal plakať. Lucia, my nepotrebujeme dieťa. Ty nepotrebuješ dieťa. A všetci, že ja, ty si taký talent. Ty si taký talent úžasný. Pravda je totiž taká, že Tomáš je neherec. A tak Helena, ako profesionálka, neskrývala prvotné obavy z tejto spolupráce. Ako to nakoniec dopadlo? Že bude takto dobrý, to si myslím, že sme všetci boli akože prekvapení. Že milo prekvapení. Erika Barkolová, Televízia.